žena v klube, čo si vie ogrcať výstrih. Vylezie zo záchodu s pohárom v ruke a strká whisky. Keď sa skrížia pohľadmi, tvári sa cudne jak vždycky. A keď ho sklopí dole, nehladí mu na tenisky. Cez týždeň si sľubuje nepiť, cez víkend kuruje šiestik. A má to v piči, pravom zmysle slova lutujem jej ninca. Volá susedov z hora, že má čistý perník. Pustí cheerleader, asi s nimi 50 sandwich. Kloktá semeno, jak keby je to ústna voda. A nielen preto je dali známy titul kurva roka. Keby ide o chlapa, tak je to hrdina. Polvyvalná leto žena, tak je šlapka, čo smrdí jak kolia. Ale za čo by sa hambila? Robí to, čo každý chlap. Zabáva sa, opíja sa, vždy to platí. Nejaký chlap je nový známy, nie je schopný stiahnuť ju domov. Križuje sa, preklínajú, jo, tá žena je horor. Nemluv o ní, když ji vůbec neznáš. Sám umíš být větší děvka, když chlastáš. Nemůžeš ji vůbec soudit, tak přestaň. Si stejný jak ona, tak se netvář. Čo s ňou chceš robiť, neurobíš nič. Môžeš ju urobiť a ísť. Slečna uvoľnených mravov, veľa upotených chlapov. Prešlo jej rukami, spí s hoci kým. Tá chick má golden touch a kvič. Jediné, čo ti po nej ostane, je zlatá žila. Spíja sa jak svine na koncertoch MR. Baby je denne pripravená na gangbang. Keď je toho na ňu veľa, hodí sa do kľudu. Uvalí brko a pustí si YouTube na YouTube. Zavolá si týpka na sex cez MySpace, kým príde, stiahne pol litra whisky priamo z fľaše, je doma. V každom bare vychlonta, na čo siahne, nebolo to raz, čo ju našli spať na podlahe. Stáva sa, dáva pivo a absint, dojdu prachy, zavesí si na hlavu gaťky a kričí platím. Stiahne ťa niekde bokom, usmeje sa na teba, jej tretie oko, hnedé oko, jej nový typ jej volá, no ona nejde domov ani za kokot. Tá ženská je horor. Nemluv o ní, když ji vůbec neznáš. Sám umíš být větší děvka, když chlastáš. Nemůžeš ji vůbec soudit, tak přestaň. Si stejný jak ona, tak se netvář. Typ za typom, dik za dikom, chlap za chlapom, kár za károm, schody záchod, spálne auto, sperma na bruchu, na chrbte vo vlasoch. Pije do dna, pije do dňa, pije kľudne, aj týždeň je voľná. Chce to skúsiť, chce si užiť, v každom z nás je kúsok kurvy. Videla viac károv jak pisoár v štadióne. Keď vôjde do baru, tak sa celý bar baví o nej. Ale klebety pre ňu nepredstavujú žiadny problém. Tá žena má štýl, tá žena má štýl.